Stretnutie medzi americkým prezidentom Donaldom Trumpom a ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským sa skončilo fiaskom. Napätie medzi lídrami vyvrcholilo ostrou hádkou, ktorá len potvrdila, že Zelenský sa nevie správať ako vďačný spojenec, ale skôr ako niekto, kto stále len prosí o ďalšie peniaze a zbrane. Aby vám ďalšie zaujímavé video neuniklo, odoberajte náš kanál a nezabudnite kliknúť aj na zvonček. Viceprezident Spojených štátov Vance otvorene konfrontoval Zelenského otázkou: už ste aspoň raz povedali slovo ďakujem. Táto priama výčitka ukázala skutočný problém. Ukrajina neustále očakáva miliardovú podporu, no nikdy neprejaví úprimnú vďačnosť. Zelenský, ktorý sa tvári ako hrdina, sa namiesto diplomatickej odpovede urazil a rokovania sa skončili predčasne. Po tejto výmene názorov Američania jasne ukázali, že s Ukrajinou sa nebude jednať ako s rozmaznaným dieťaťom. Plánované dohody boli zrušené a ukrajinská delegácia bola poslaná domov. Trump navyše vyhlásil, že Zelenský očividne nechce mier a vrátiť sa môže, až keď bude ochotný rokovať s rozumom. Samozrejme Macron a ďalší liberálni lídri sa ponáhľali brániť Zelenského, lebo sú spolu zodpovední za tento konflikt. Francúzsky prezident moralizoval o rešpekte, no realita je taká, že Ukrajina neustále tlačí na eskaláciu vojny a odmieta realistické riešenia. Trump jasne povedal, že Amerika nebude donekonečna financovať vojnu, ak Ukrajina nebude ochotná rokovať. Na sociálnej sieti Truth Social dodal, že Zelenský neusiluje o mier, len chce bojovať. Bojovať, bojovať. Táto situácia ukázala, že Ukrajina nie je ochotná ustúpiť ani o krok a stále hrá na city Západu, aby získala ďalšie miliardy. Američania však začínajú otvárať oči a uvedomujú si, že neustála podpora Kyjeva bez výsledkov nemá zmysel. Ukrajinský prezident dostal jasný odkaz: ak nechce mier, bude si musieť poradiť sám. Na túto situáciu zareagovali viacerí svetoví a slovenskí politici. Prinášame reakcie niektorých z nich. Milan Uhrík napísal na sociálnej sieti Telegram, citujem: toto je Zelenského koniec. Nevďačník posadnutý pokračovaním vojny za každú cenu. Nebezpečný človek. Diktátor. Ukrajinu s ním čaká len utrpenie. K situácii sa vyjadril aj Ľuboš Blaha, podpredseda Smeru a europoslanec. Podľa neho Zelenský hapkal ako školáčik a chcel predať Ukrajinu Američanom. Zdôrazňuje, že Trump mu naložil, čo sa doňho zmestilo, a povedal mu na rovinu, že nie je v pozícii, aby diktoval iným. Blaha tvrdí, že Trump obžaloval celý kolektívny Západ, vrátane Čaputovej, Šimečku, Korčoka či Matoviča, a že Západ vojnu nechce ukončiť. Podľa neho je to historická chvíľa a dôkaz, že Slovensko stojí na správnej strane dejín. Na strane mieru. Vďaka vláde Roberta Fica. Minister životného prostredia Tomáš Taraba napísal na sociálnej sieti, citujem: ukázal svoju aroganciu a nevďačnosť, tak ako ju poznáme aj my, keď nás odstavil od dodávok energií, ktoré sám importuje cez naše územie. Výsledok pôsobenia tohoto pána pre Ukrajinu je čistá katastrofa. Prišiel o územie, o nerastné suroviny, zbytočne o milióny životov, a to len preto, že vsadil na aktivistickú politiku vstupu do NATO za každú cenu, kam tak či tak nikdy nevstúpi. Ivan Korčok za Progresívne Slovensko napísal: túto komunikáciu voči lídrovi krajiny, ktorej zabíjajú nevinných, ktorá čelí ruskej agresii a bojuje o prežitie, považujem za ponižujúcu a v rozpore s hodnotami, ktoré Spojené štáty doteraz presadzovali. Svet sa rozdelil na dva tábory. Tých, ktorí podporujú Zelenského, a tých, ktorí podporujú zdravý rozum. Na Zelenského strane stoja víťaz nemeckých volieb Merz, francúzsky prezident Macron, poľský premiér Donald Tusk a predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová, ktorá Zelenskému odkázala: buď silný, odvážny a bez obáv. Na druhej strane sú
Elon Musk, ktorý napísal: Zelenský zničil sám seba pred očami amerického ľudu. Ďalej celá administratíva Spojených štátov, Viktor Orbán, premiér Maďarska, hovorkyňa ruského ministerstva zahraničných vecí Maria Zacharovová na sociálnej sieti Telegram uviedla, že Trump a jeho viceprezident demonštrovali zdržanlivosť tým, že v oválnej pracovni neudreli ukrajinského prezidenta. To, ako sa dokázali Trump a Vance zdržať, aby neudreli toho bastarda, je zázrak zdržanlivosti, napísala predstaviteľka ruskej diplomacie. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.